Tak máme 1:36 a vyrážame. Máme tu kice. Všade kľud. Máme tu Neusiedler, majáčik. Máme 5 hodín presne, ideme do Maďarska. Teda dneska má byť teplo, ale zatiaľ riadna kosa. Necítim si prsty. Prízemný mráz urobil svoje. Slniečko už sa práve vychádza. Takže dneska bude krásne teplo. Konečne som došiel k Balatonu, už som sa napojil na Balaton Ring. Trvalo to len 223 km. Ideme sa okúpať. Juhu. Toto je dobré. A že som vyťahal všetko zo zadných vrecí. OK, dobre tu bolo. Umytí sme. Hlavne som si zo seba zotrel sol. A hlavne z citlivých partií. A môžeme ísť ďalej. Je tu cyklotrasa okolo celého jazera, ale v kuse stop, pauza, križovatka, cez cestu, znova stop, pravý uhol, spomalý, nedá sa ísť konzistentne. Už mi dochádzala voda, konečne som našiel. Už zapadlo slniečko, som asi 20 km od ubytovania, tak snáď nebude obsadené. No, sme pri prístrežku, ešte pár metrov, ideme sa pozrieť, či je voľný. Normálne zázrak. Vyzerá, že to je voľné. Asi je to voľné kvôli tomuto svetlu. Takže toto je moja lavička.
posvietime. Sme spinkali, viac sa nedalo. Asi nám nejaké 3 hodinky. Som si práve musel zdriemnúť 15 minút, aspoň položiť hlavu na stôl, lebo ma trochu vypínalo bodka. Už sme 20 km od Rajky. Tak a už sme konečne doma.